Matuši, můžeš mi prosím tě říct, co se tady děje? Teda spíš neděje? Skôr nedeje ani kali, ani súťažiaci. My sme tu dvaja jediní namakupovaní, vyondulovaní. Jedine pani upratovačka tu je. Ešte to jediné šťastie, jediná naša spojka dnes. Prosím vás, máte sa dobre? Všetko OK? Výborne. Bude se tady dneska vůbec něco dít? Vôbec neviem a neručím za to, že či prinesieme nejaké zábery do Voizone, ale my nakrúcame, my si ideme svoje. OK, my jdeme natáčet. Poďme na to. Jediný, kto tu je, mám taký pocit, sú chlapci od zvuku. A už ste aj videli nejakých vystupujúcich, alebo aspoň nejakých koučov? Nikto nikde. Nikto nikde. Bráško, podľa mňa to bolo super, podľa mňa to bolo dobré. Koľko skryte aj vo svojom týme, ja som ten, čo má kľúče od toho domu, čiže som domovník. Bráško, To som ja. to ide. Pepe, sorry. V dnešním dílu uvidíte reakci Diany Kalašové na negativní komentáře. Z toho sesypala. Fashion výstřelky našich hvězd. Tohle je třeba Victoria Beckham. A Kaliho, který byl opět na měko. Já jsem to prostě nezvládal. Téma dnešního dílu je i fashion. Jaký styl oblíkání máte nejradši? Spíš ležérní nebo elegantní? V čem se cítíte nejvíc? Jak kdy? Jak kdy? Máš to taky každý den jinak jako já? Jo, že přesně. jeden den jsem čarodějka ze země Oz a další den... Ty si vždy čarodějka. Jo. Co vy a móda? Řešíte to nějak? Chodíte do obchoďáku si kupovat nebo sekáče? Jsou lidi, který, když jsou smutný, jak chodí nakupovat. A já, když jdu nakupovat, tak jsem pak smutná a musím koupit něco sladkého. Počkaj, ty si smutná, keď ideš nakúpovať z toho, že si veľa peňazí minula? Nie, že som veľa peňazí minula, ale že mi nič není. Oblečení, nebo to máš tak úplně na háku? Ja to mám tak dosť na háku. Máš to na háku? To mám tak dosť na háku, mne stačia proste jedny taktické nohavice a ja som spokojný. Aké taktické? No taktické, to sú taktické nohavice. A v čom sú ako taktické? Vlastne majú rôzne páčky a takéto veci, proste vieš, tam tu vieš napríklad aj výplň na kolanačky, vieš, keď si mali niekam niečo riešiť. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. My jsme oblíkaný. Tak. Já jsem ráda, že vlastně v tomhle případě mám někoho, kdo se o mě stará, protože já se o sebe starám sama skoro pořád na své vystoupení, takže mám i tu možnost oblíct takovéhle krásné kousky. Tohle je třeba Victoria Beckham, konkrétně i šaty ve světlé verzi, který měla samotná Victoria na sobě na svatbě prince Harryho. Mariko, u Mariky je to podle mě horší trošku. Marika, jsem slyšela, že by byla ráda, kdyby měla ty outfity trošku mladistvější. Ale vieš aké? Tenisky. Ale možná, že do souboju budeme muset. A také tie veľké trička. Viem, že si to teraz neviete predstaviť, keď mám tieto nádherné šaty, túto robu od Fera Mikloška, to je náš slovenský návrhár. No, ale v tom by som sa samozrejme cítila veľmi dobre, preto som povedala, že nemôžeme byť autentické, že same za seba, tak ako by sme radi vyšli na ten stage, ale teda máme tu svojich stylistov. Bohudík, že ty ten hlas máš a postupuješ ďalej. Zmenil sa ti život napríklad na sociálnych sieťach? Koľko správ si mala potom večeri na Instagrame, by som chcel vedieť? To bylo neuvěřitelný, já jsem to nechápala asi, ježiš, tak 20 za minutu. S pozitivníma reakcemi, ale samozřejmě přišly i negativní. Spoustu lidí ti vyčetlo takové věci trapný, jakože už si někde v soutěži jiný byla a že jakoby máš místo někoho, kdo bys to zasloužil víc a takhle. Bereš si to k srdci, nebo se to snažíš jako na to úplně kašlat? Já teda se přiznám, já čtu všechny komentáře, jak na Facebooku, tak i na Instagramu. A já teda předtím byla taková, že ty negativní jsem hrozně moc brala k srdci a že jsem prostě fakt jako
se z toho sesypala a byla z toho fakt jako, no, hruza, ale teďka, tak, ale já jsem se nějak z toho poučila a vím, že jako každá ta odezva je správná a dobrá a že může někam posunout tak, dál. ano, přesně tak. Teším sa na to, že na majku je Dano kapitán. Ako sa pripravoval na dnešné kolo? Maminka mi prozradila, že moc ne. Bol chorý. Bol som chorý a mal som horúčku, no. A myslíš, že ti to ovplyvní ako výkon? Nie. Ne, to je dobré. Keby si nám odspievalo vlastne odpoveď, bolo by to jednoduchšie? Myslím si, že určite. Cítim sa tak, že to dám dnes. Tak máme to. My pride, my ego, my needs and my selfish way. Tvoj príbeh je v tvojom hlase a preto ťa posielam ďalej. Dano kapitán postupuje do súbojov. Takže ja ťa musím poslať domov. Mně na to přijde, že jsi trošku zklamaná nebo trošku naštvaná. Je to pravda, nebo ne? Nie. Nie som, v pohode som. Nie, že mi to je jedno, ale tak ježiš, no neposerem sa z toho. Proč vlastně jakoby, si do téhle soutěže šla, nebo jak to zpětně jako reflektuješ tu svoji cestu tady v té soutěži? Tak nešla som tu z vlastného presvedčenia, ale bola som tu prihlásená. Takže asi preto mi to je tak, že to ako neriešim, že keby som tu išla sama z vlastného odhodlania, že chcem vyhrať alebo tak možno sa aj viac snažím a dávam si pozor na ten hlas a nechodím vážiť ešte popri tom, ako som chorá. Niekto mi ťa môže vyfúknuť, ale ja ťa ešte na chvíľku dám do zóny ohrozenia. Tak já vás vyzývám ke krádeži teď. Je to tam, Jana Kiršner, gól. Říkala jsi, že včera jste měli docela nějakou pártošku terno na hotelu, co? Pověz tam to mi něco. Byla tam nějaká sranda? Počkaj, vieš čo, nebola ani moc sranda, čo boli z chalani tuto od týmu jedného, tak nám zahrali pekne, zaspievali nám. Ako nebolo to nejaké, že hovatka, ale bolo to taká milá partia. Konečne sme sa dostali k sebe, Kali. Bol to dlhý deň, bol to asi jeden z najdlhších, ale bol to deň, ktorý sme očakávali, že z tvojej strany bude taký ten férový a takto to asi pôjde. Ale bolo to silné, akože pre mňa veľmi to bolo ťažké hlavne na začiatku. Povedal si, že od začiatku dnešného dňa si bol taký nejaký akože emotívne. Ja som bol rozhodený z toho, že vieš, vidíš tých ľudí pokope, tých svojich ľudí, ktorí ti proste dali, ja to beriem tak, že tu máš môj sen a staraj sa mi o ňo, vieš. Oni mi dali svoju dôveru a ja viem, že teraz tých ľudí musím poslať polovicu domov. Teraz sa na nich pozrieš, už ich poznáš, ja si s nimi píšem, hej. A teraz sa na nich pozrieš, jak sa na to tešia, na tú svoju chvíľu. A som to proste nezvládol som to, no tak vieš, či sa mi bude niekto smiať alebo ne, že debil, že si tam vyplakal, neviem čo, proste som taký, neviem to zastaviť a nebudem sa tváriť, že mi to je jedno, vieš. Proste nebolo toto, vôbec to nebylo pre mňa jednoduché. Byl tam dneska někdo extrémně tak dobrý, že tě překvapil, že si přehodnotil jaký svůj názor? Anna Mária sa po dnešku u mňa vyšplhala na úplný strop. Keď som ju počul dneska spievať, tak som si povedal, že som vlastne do dnešného dňa nevedel, čo mám v týme. Všichni už nás opustili, ale vy se na nás nevykašlete. Ja to nechcem dávať na prvú ako najväčší profík. Tak, všetci nás už opustili, ja sa cítim dosť osamelo. No, kdo by taky s tebou chtěl být v jedné místnosti díl jak hodinu, čo? Koukejte na nás na novapus.cz nebo na Markíza.sk. Sme aj na Instagrame The Voice Československo, tak nasledujte. Čus! Čau!